Hi, chlopci under deck shuttle. Tentokrát Benson, pretože mi sa to celkom páčilo. Jednak Bensona tu nemáme tak často, takže ako má to svoj zmysel. Jednak chlapci hrali divíziu za Miru, takže gratulka GG. No a tak, proste páči sa mi, keď dojde replay z niečoho, čo som dávno nevidel. A samozrejme o to lepšie, keď to má dobrý výsledok, že? Oproti Hornet. No ti bude zábavina. Hornet inak ako lietadlovčička. Má strašne dobrú tú tretiu letku. V odzovkách tú super letku, ale jeho pomalá lietadielka, to je teda strach a hrúza. Benson je ešte taká tá takéto dedečko, ktoré není že najhoršie, ale ako po tej sedmičke už by si čakal nejaký boost. A on ten boost veľmi nefunguje. On ten boost brutálny dojde až s Fletcherom na deviatke. Tam už tie Američania dostanú akože strašne dobré vylepšenia na DD-čkách, takže mne osobne, že to tak došlo, že proste tá ten mes na osmičke ešte není to úplne práve vrchové. Potom ten tier 9 už začína byť a Gearing samozrejme už má niečo do seba. Gearing alebo takto, Gearing mal niečo do seba, kým nedošiel Sherman. A strašne málo vidím Humphreysa, popravde. Keď sa už bavíme o amerických dedečkách, pretože americké dedečko robíme replay. Fakt strašne málo vidím Humphreysa na tej jednáctke. A inak aj osobne ho strašne málo hrávam. Celkom zaujímavé, že zrovna Humphreys by mohol byť ako nabustený Gearing a pritom sa hrá strašne málo. Aj sa nejak nám ostane tak, že spapá niečo alebo nie, poď. Nie, prvé torpeda no. Druhé torpeda no, pretože skončili. Máme tam, nejak sme čisto v osmičkách, keby niekto sa pýtal. Pardon, my máme ruka zase vo sedmičku. Tak nič. Tak nič, to sa nestalo. To som nepovedal. Tak sme čisto v osmičkách. Budeme to brať tak, že vlastne je tam tá čiarka navyše. Pretože čím viac čiarek, tým viac Adidas. No poď. Hnisenjang? Hnisenjang ma dobre delá, ale neviem, kde je ten Bayard. Akože ja by som tu... Ja osobne by som sa tu asi... Trachom... Po... No, tento Bayard. Tento, presne tento. Strach by mi nedovolil strelnúť toho Hnisenjanga kvôli tomu Bayardovi. Jako ani omylom. Jako po tebe išiel Bayard a ty si to prežil? How? To není možné. Či? Dostal vypínačku od nikoho? Lebo ako bavíme sa reálne, Bayard je v podstate ako jedna z tých lodí, ktorá má boost, takže to ako zjavne ho niekde minul, ale... Veľmi zaujímavé. To ako... To je presne jedna z tých situácií, kedy ja by som proste ani len nepípol, že som vedel na toho asi nejakú... Jak ja kúkam na to mini oporím, tam je Bayard, ty vole. To by som si nedal. Ale my sme to prežili. Iná liga, proste. Mne by to strach nedovolil. A tak ja sa všetkým vidím dala, takže to je. To nikdy nevieš. Normálne som svojím, ale normálne ma prepadla spánková tá. Asi. A asi som taký nejaký, že na to, že som spal fakt veľa. Mám za sebou aj kávu. Komentujem druhý replay, medzi tým som stiel naklikať nejaké veci, čo som... Uuuu, je to tam? Tak Sharkam ho dostal. Dobre. Ja som tak nejako očakal, že to zostane ešte uprostred toho fajtu. Kill, steal, boss. Aha. Až na to, že ne. I ako kill, steal sa píše 100 e. Čo? Napísal to dobre. Ja som autista.
Normálne, prečo som čakal, že tam je styl? S dvoma ečkami je to styl. On to má dobre, ja som slepý. Dobre. Ja si myslím, že... ale ja vám poviem, čím to je a prezradím to len ľuďom na YouTube. Ja som necvičil niekoľko dní, je to normálne, mi to udiera na mozog, ja musím. Normálne vyzerám ako tehotná žena, pribral som do prdele 3 kg. Chápeš, tu sa snaží človek rok a pol, chudne, alebo koľko to už je. Rok a pol ešte ne, asi. Potom normálne priberiem 3 kg, ty vole, a normálne sa cítim, aký by som bol úplne iný človek, to je strašné, fakt. Strašné. Nič, musím si zamakať, potom to video pustíme tam, pustíme to na YouTube a ideme makať, lebo ako dneska proste musíme byť, musím za seba vybuchať tu tie kilá navyše, fuj ty vole. Ale fakt, ty sa normálne nafúknutý. Energy nie je. Potom tu hrám kraviny do rána do 8 a tak to dopadne. Litoriu inak pekná farma zatiaľ. Ono už ho není veľmi vidno, ale tu sa to dá celkom fajn strelať na slepo. Tam on sa veľmi nemá kam pohnúť. Je torpeda... Nieeec... Ale áno, trafilo ho na flooding, dobre. Tak síce len jedno, ale zafladoval. Takzvané má záplavu. Opravenú hneď. No. Mierne čumačkom, len mierne čumačkom spomali máš pri vysokú rýchlosť, no. A poď. No, teraz... That was the time. Haló? Ne? No, ja osobne by som to robil tak, že mierne čumáčkom by som vyšiel von. Vystrelil by som po ňom. A ešte si ho pofarmil, keďže by mal 100% perma oheň, ale... Vzhľadom na to, že viem, ako to dopadlo, asi to dalo dobre. Kokos, normál, čo som normál... Ty vole. A pritom spánek je tak dôležitý. Ja som tak vyspaný. Halus. A akčná hra... Au. Hru máme akčnú. No. No. Broderick nám zomrel. Tímový kolega Šarkan dal ničivaka do ka... Pekne? A to je ten tier 7, že? Sedmička to robí peklo. Hezky. Čo na tej druhej strane? Podelia sa chlapci o torpeda. Jeden aj druhý. No! Ja mám taký pocit, že ja... ako... To... Na Blacka. No mňam, no. Hezky. Ty vole, tak. Normálne. Povedal by som na to niečo, ale až ma to bolelo, keď som to videl. Normálne to je také... To je proste pre mňa veľmi citlivá téma toto. Pekne. Akizuki zaslúženie, dec, výborne. Jo, takto sme to tu my... Jakože... Aha. Takto sa to tu u vás deje v týchto replayoch. Jako vy si len tak sa, ne, prechádzate v strede mapy. Jako, nevadia vám, nič. Vlny more, slnko pláže a pozri ho. Normálne. Bum, tretí. A ešte si aj kipiček urobil do toho. No tak ako. Takto sa to hrá, bohatí. Normálne sa ti prejde stredo mapy, jak keby, ty vole... Ježiš, šarka nedole, to je škoda, ale... A... Jako nič sa nedialo, pohode, ne? Jako kepiček, jeden, druhý, bum, 1, 2, 3 kili, bum, ahoj. On sa, a teraz si ešte ide pre desert, no pozri ho. A toto vy mi robíte, takéto replaye vy mi posielate. Vy mi nemôžete poslať proste v pote krvi tváre vydodžované torpeda a... A proste, ako tie situácie, ktoré ja zažívam denne. A stále. Na tom mori. Ja tam musím... To? Hľadám stále ten skill. A všetko. A vy proste sa prechádzate stredom mapy. No on ešte aj storpí, nehen toho vado, ne? Či? Storpil on odmysel. O torpedami. Pozri sa. A my si tu normálne... Jako farmár hľadá ženu. Dívej.
Takže easy peasy. Ako po tisícke. 1500. 1600. 1600. Kaga doma. To je kaga horné. Tam bolo, že kaga run. Rovno medaile. To je... Jako... Ja neviem. Ja vám nebudem komentovať tie replay asi. Ja ste moc dobrý. To je ten pol milióna damage Shigishimov. Každý replay 6 plus killov. Každý. Ja dám 2. 1. 1, 2. Som spokojný. Moja najväčšia výhra v tej hre, že neskapem na torpeda do 5 minúty. Bože, včera to hamba. Tak ja dostanem 3000 ľudí raid a normálne, kámo, prvé čo urobím za 2 minúty mŕtvy so Salemom na torpeda Strasheru. No to bola hamba. Normálne v noci som s tou nespal. Páne, no nebudeme sa o tom baviť, ja som to vytesnil. Ja som si povedal, že to sú myšlienky a veci, ktoré vytesňujem do seba. No to je strašné. A potom tu sa pozrieš a komentuješ, že dečka, ktorá má torpeda, toto je. No poď. Máme tam Litoria, ktorú sme mohli ešte pofarmiť pomedzi to. Len sme ho nehali žiť. Možno to robil kvôli tomu, mám len viacej HPček, akože úplne tak, takzvané chladnokrevne. Rozumieš? Proste kľudne sa dohiluj. Myslíš si, že vyhráš? Ja sa vrátim. Ja si ťa proste junknem, ahoj. Ja nevyzerá úplne na junkovanie. Litorio. Ešte neviem, fajte na našu kagu. My sa robíme kepiček číslo 3. Jako ne, že dva boli málo, dáme aj tretí. Pohode. Lukáš v ponorke. Lukáš 250800. To je... Vole, to je na telefónne číslo málo. Dátum narodenia by to mohlo byť. 25.8.2000. Žeby? Že by sme rozluštili túto Da Vinciho šifru? Kill Steel Boss, no poď. To je tvoj. A na... Full HP Nagato ešte. No. Áno, full HP, no. Tak ako... Má čo odovzdať. Tak to nazvime. Je ako... Možno bude priateľská atmosféra. Už píšu, že či je ponorka AFK. No tak... Hold. Neplatíš internety. OK, toto bude dekepiček. Oni sa snažia samozrejme odpaliť kagu. Tež kaga by v tejto chvíli teda mohla mať celkom navrch, aj keď na to, že ju naháňa ponorka, chuďák. Chuďák, ale možno... Prízraky. Prízraky ju naháňajú. No ty vole. Ako nechcel by som. Nebudem ti klamať, nechcel by som. To bola dobrá umývarka hento. Vidím, jak to tam lieta. No chance. Kaka 3000 HPček. Ujo Litorio. Kaka zabila ponorku. Ešte, že tie autonálety niečo robia, aj keď teda ako väčšinou to dopadne presne takto. Že síce nálet zabije tú ponorku, ale ty vďaka tomu svietiš na celú mapu nad lietadlovou loďou. A tým, že tie nálety sú automaticky a nemôžeš to ovládať, že ich tam pošleš rovno 5, tak to potom nefunguje veľmi. Každopádne v kepičku máme Litorio, de facto hráme 1v3, pretože naša ponorka je AFK. Lukáš asi mal hnedý kód. Tuto skutočnosť nebudem vysvetľovať na YouTube. To poznajú ľudia na Twitchi. Čo znamená tento termín? Terminus technicus? Jakože? Kód Brown? No. Pozri ho. Torpida 2 mal. No, teraz by som využil smoučiček, pretože... Ešte sme mali hore lietadla, tak už ne. Tak už by sa nevyužil nič, už by som utekal. No, 6-3. Koľko má Benson? 5-8? Lebo tak nejak plus minus. Na Litorio torpeda, ale na čumák. Litorio nám ešte cúva. Lukáš stále AFK. Každopádne, toto video není o Lukášovi. Budete sa diviť, ale toto není replay na ponorku. No. Čo ty torpida? No, robí sa tam celkom slušná medzera. 4 minútky do konca. Poď mi. Čo si s tým vymyslel, Litorio? Čapneš niečo? Dve? S double floodingom? No ty vole.
No ty vo, ešte aj... Jako dve torpeda, vyradenie, double flooding. Aha, aha, tak takto. Čo ťa to stálo? Toto. 7 torpeď, 5 floodingov. Toto som sa nevidel. Možno u Japoncov. Jako pri jeho HPčka by som nestrelal, to robí dobre teraz. A keď tak akože naprdela smerom do smoku a donúti čiarníka vystreliť, ale ako to Litorio už druhýkrát v podstate má po sebe, v sebe flooding, čo by sa úplne oplatilo dať permáheň. My sa tam nevieme dostať. Šarnost na to, že není na nás RPF-ko, to znamená absolútne netušia tie nemáci, kde vlastne s tým Bensonom je. Inak toto je celkom, toto si vrtú nechutnosť. 5-8 je spod, vidíš tam minimapy, inak ja som blbec na minimapy to píše, ale to je jedno. Pozri sa, 5-9 bol od neho. Kámo, ten keby vedel, jak strašne blízko bol. Bol smrti. Jaká to je strašné. Na 3 minútky to ešte stíhame, no. Ty sa potrebuješ zbaviť niekoho, kto má proste doslova, že sekundárky. Chvala bohu, že šarník nemá ešte aj hydro. To by bol veľký prúser. Teraz samozrejme už bude vidno. Každý normálny hráč vidí, z akého smeru išli torpeda, takže každý bude vidieť, kde teda si. A všetkým je jasné, že toto nie sú torpeda z ponorky. No. No šarník to musí kečnúť. Normálne proste pochytaj tak Pokémony, poďme. Stačí ti jeden Pokémon, pozri sa. Pika. Pikachu! Výborne, tak, no dobre. Pika. Fajn, vybavený, Kraken doma. Lebo hovorím, to vy neviete hrať pekné hry, proste. Jako? Vy nemôžete mi ako jeden kill a 52 000 damage a poviete si, je dobrá hra, ne. Vy proste musíte byť vždy niečo extra, všetci, hrať radom. Nagato, inak to... Lukáš sa prebral a kepuje, lol. Že by dočerpával baterku, ako... Alebo už to, no. Ale to Litorio, kamaráde, to Litorio malo byť dvakrát mŕtve. To je taká, normálne on to... Podľa mňa niekde odchádza smerom preč. Nagato točí buď smerom na Ačko, že vidí, že jo, evidentne musí vedieť, že to musí byť tá ponorka. Alebo si uvedomilo smrť tých torpedorečných nášarníka. Každopádne to Litorio by som rád videl mŕtve, popravde. Chuďak Nagato. Inak neviem, prečo v každej hre proste normálne niekto je v Nagate a ho lutujem. Tak Litorio je v C-čku. Litorio je v C-čku, tým pádom máme solo. No tak schválne. Jako či si urobil presne to, čo si myslím, že si spravil. Pretože enemáci majú 800 bodov. Nagato nás kompletne myslo. Tak to sú kámo koule toto. Takto áno. Výborne. Normálne. Ja som vedel, prečo robím tento komentovaný replay. Takto to má vyzerať, chlapci a dievčatá, normálne klobúčik dole. Jak som teda minžoval, ale v dobrom samozrejme, že jaké RNG a jaké šťastie a jaké neviem čo. Tak takto nejak si to predstavujem. Na konci hry hra končí, vieš, že proste prehrávaš. Skúsiš s tým niečo spraviť. Pozri ho. Aj napriek tomu, fakt. Aj napriek tomu, že táto hra asi neskončí víťazne, úplne zjavne. Je ako pokus dobrý, fakt pokus dobrý. Za mňa normálne tlieskam a nehovorím ani o výsledku, ten výsledok je na Bensona, wow. Zaujímavé, že som sa musel asi pozrieť na Mosta, či to nepatrí k nejakým top výsledkom, pretože podľa mňa Benson není až tak dobré dedečko, aby dával 180 000 na hru a 6 kilov. Jako, to ja som asi živote lepšie hru nevidel. Double kill, Kraken, veľká ráže, ja absolútne, tu není o čom. To, jakože po prehre skoro 2000 base expov, a no, to bol, jakože asi na celú hru hnedý kód podľa toho skôr. Každopádne 1900 base expov so 6 killmi na Bensonovi, kamaráde, Jozef, jako to je... Tá hra ti sadla, jak rýna, neskutočné. A ten koniec, že si fakt
si dovolil vyšľapnúť na to Nagato. Ja teda to Nagato popravde ľutujem. Jakože to je jedna z tých vecí, že au, au, ale veľký klobúk dole pre tebou, že fakt si to neurobil tak, že si len dokempil a dokružil do konca hry, alebo že si mu neposlal torpeda z bezpečnej vzdialenosti, ale fakt si sa proste odhodlal a odvážil doslova dojsť k nemu, keď už si vedel, že tá hra v podstate akože končí, že tam už není čo stratiť. A vďaka tomu je tento výsledok, akože super. Za mňa, Benson, to, že prehrá, absolútne nevadí, to skore hovorí o tom, že ako tie kepičky a všetko ostatné, vrátane, ty vole, ten damage na Benson brutálny pre mňa, a 6 kilové brutalita. Hovorím, vy ste proste moc dobrí. Jop, strašná veľká vďaka za posledné to chvíľa, veľmi sa z toho teším, toto je akože fakt výborné. Ja si dám svazacký závazek, že teda ja idem cvičiť, kým sa to bude uploadovať na YouTube. A my sa počujeme na streame, neviem, či ešte nakomentujem jedno, ale ešte možno jedno vám to šupňujem a potom už idem fakt, slúbujem, teda. Jop, díky moc za replay, strašne super, fakt veľká gratulácia. A inak vám ďakujem pekne za pozeranie toho YouTube, však pre vás to robím, nie? Inak so zbytkom, kto nechodí na YouTube a chodí na Twitch, tak sa počujeme na Twitchi. Pap!